Priatelia, vitajte pri novej epizóde podcastu Horskí vlci a keď pozeráte na YouTube, tak to bude ako nové video. My sa aktuálne ku vám prihovárame z predajne Geošport v Nemeckej, pričom dnes vás bude dnešným teda videom a podcastom sprevádzať Peťo a Miloš a súčasne Michal. Ahoj, čau. A Michal je spolumajiteľom tejto, nazvime to, že firmičky, ktorá predáva outdoorové vybavenie, čiže ak niekedy pôjdete okolo Nemeckej a okolo Geošportu, tak sa kľudne môžete zastaviť. No a dnešná téma bude, budeme sa venovať, ako sa vybaviť na zimu, aké máme po prípade nejaké trendy na zimu. A môžeš tým niečo povedať, Miloš, keď ťa napadne. Rozumiem, čo by som k tomu doplnil, ale povedal si takmer všetko, okrem toho, že sa budeme rozprávať o histórii tejto firmy, možno si povieme pár detailov, ako sa vlastne Michal dostal k tomuto celému. Tak. A môžeme začať in medias res, ako sa hovorí. In medias res, to je výborný výraz. Takže ja by som zaskôr začal tak, že Mišo sa nám predstaví. Takže Mišo, našim divákom a poslucháčom sa môžeš predstaviť, kto si, čo si a potom sa vlastne presunieme na tú profesionálnu rovinu. No dobre, no tak ahojte ešte raz. Volám sa Michal Rohoň, pôvodom som z Martina, ale tým ako sme vlastne založili tento obchod, tak už som z Bystrice. No a neviem, čo mám povedať. Mám 35 rokov. No, to mám trošku viac, hej. Tak 40. Tento rok nemáš 40, správne. Mám manželku, to si chcel povedať. Dve krásne deti. Dodžubané kolena, ja každý športovec. Presne tak, no to sme asi všetci. A to je všetko. OK, ja sa hneď chytím tých dodžubaných kolien, že z akého športu teda? Tak zo všetkého športu, lebo ako... No ako takto, nemám rád kolektívne hry, aký je futbal. Futbal, áno, áno. Tak to vôbec nevyhľadávam. No a tie kolona sú primárne dodžubané proste z hôr, vieš. Takže také turistika, ski alpinizmus, beh. A v mladšom veku, keď to nehrotíš, vieš, a chceš to dole zbehnúť, tak proste priorita je čas, nie? To je pravda, no. A to podpíšeš z tej histórii. Že kúrnik, to mám už o 5 minút viacej, no tak pridám na tempe. Lebo mi ide autobus napríklad, hej. A potom ona je z chopku beháš dole na Domenovskú dolinu napríklad, vieš. Ja nemám rád, keď, dajme tomu, viem, že z bodu A do bodu B prejdem za 35 minút. Áno. A ja si vždycky to kontrolujem a proste chcem to spraviť do toho času. No a keď prejdem to za 40, tak ma to sere, vieš. Jasné. A keď nemáš teda tie kolektívne športy, tak ktoré tie outdoorové športy ťa bavia? Čiže turistika? No, u mňa nie. U mňa bola dominanta, respektíve tak sa dostala aj k horám, bolo lezenie. Lezenie? Potom z toho to postupne šlo ďalej, vieš, lebo ono je to aj taká nejaká ako keby edukácia a mentálne dozretie a nadväznosť na tie športy jedno s druhým, vieš. Dneska máš tú dobu takú, aj vďaka online-u a dostupnosti informácií, že vieš byť všetko hneď. Áno, ale áno. Rádovo tých 20-25 rokov dozadu, keď som sa začal zaujímať o hory, tak ono si k tomu dozrieval postupne. Najprv to prišlo nejakou tou základnou turistikou. Turistiky sa dozvedel, že tam môžeš zapojiť do toho lezenie. Lezenie. Zrazu si zistil, že je zimné lezenie. Že tí lesci chodili na lyžiach a už to prešlo do ski alpinizmu a v globále celé to uzatvorilo alpinizmus, hej. No a to bolo moje. No a tým, že som bol z Martina, kde bola tá silná lezecká komunita, tak som proste šiel touto cestou, zobrali si nás o generáciu, dve starší chlapci do tohto, do parády si vás zobrali. Áno, áno. Šlo to, hej, takže to bolo v tom super. Tak teraz mi to vlastne dáva logiku, tým pádom ty si sa dostal k tomu cesto lezenie a preto si vlastne vysvetloval na Vijavom festivale, ktorý bol v septembri. Mišo vystupoval na pódiu, nazvime to, a hovoril, ako sa správne vybaviť na feratu a aké pravidlá dodržovať a čomu sa naopak vystrihať. No ale, potom áno. Z toho ešte dopoviem, hej, že z toho športu vlastne tým, že 20 ročne som sa zalúbil, proste našiel si frajerku a už to šlo bokom. Mladé lácky. Tak lezenie šlo bokom a momentálne ako z tých koničkov ostal mi ten ski alpinizmus ako najviac. Ski alp? Bicykel. Bicykel? Turistika, lebo deti a tak ďalej. No jasné. A beh to proste už nebehám kvôli kolenám, vieš, to už nedávam. Ale aj ski alp dokáže byť zaberak na kolena. Ale šetriť. Občas, ale trošku, občas to ušetri viac. Vieš, dole ideš aj hodinu a pol. Ano. A na lyžiach to zbehneš, záleží, ak si lyžiar, 5, 10, 15 minút, vieš, asi dole vysmiatý. Tak nejako. Mám kolegyňu, ktorá chodí tiež na ski alp a hovorí, že naposledy išla na takú trasu smerom hore, že potom aj smerom dolu to šlápala, že sa bála spustiť na tých lyžiach. Ja sa priznám, ja by som bol presne taký istý, že zvažujem už asi 2 alebo 3 roky vyskúšať si ski alp. No máme poničo. Áno, viem, už som si to aj poznačil, len pre mňa by bol problém to, že vys hore vyjdem, akože v pohode, pomaličky, dá sa všetko postupne, technika, ale, sa dá ale naučiť, dole, čo? Ale potom dolu by to bol problém. Pre mňa už je modrá zjazdovka. Nie, modrá zjazdovka je pre mňa maximum, ktorý zvládnem. Takže ísť do voľného terénu, kde je
Rašan, freeride, môže byť namrznuté a podobne, tak to nie je úplne môj štýl, ale strašne ma to láka skúsiť. Neviem, či, neviem, či poznáte Chatara z Ďurkovej v Nízkych Tatrách, možno priatelia vedia. Áno, tak on vlastne jazdieval freeride a jeden deň si vlastne nepekne zlikvidoval koleno. Na štyroch operáciách bol, keď som tam bol naposledy pred 4-5 rokmi a do dneska to koleno nemá funkčné, takže vlastne aj ten freeride má svoje úskalia, treba na to dávať bacha. A lepšie, vieš. Ale to má úskalia. Má, ako, to je pravda, to je pravda. Ten freeride je možno zase to najrizikovejšie, čo z tej lyžiariny môže byť, hej? Tak, ale tak. Úraz sa ti stane na rovnej ceste. Eš. Jasná. Ja som napríklad teraz... Členok na asfaltke rovné. No a ja som teraz doplatil na koleno, lebo vo vchode máme také 4 predschodíky a išli sme domov a dcera vraví, ja hoci, ja preskočím 2. Vieš, a nie, ja preskočím všetky 4. Aj, a už to bolo, hej? Ojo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 j
No dobre, v konečnom dôsledku ty si vniesol na to dotovenú. Sú momenty, Peťo, v ktorých sa už neporovnávaš s deťmi, lebo deti sú neporovnateľne šikovnejšie, majú nižšie pružnejšie a tým pádom dokážu urobiť veci, ktoré ty už by si ani len predstavách nemal skúšať. Ale napadla mi ešte otázka k tomu kolenu, lebo ja tiež chodím už asi tretí rok na injekciu. Chodívaš aj na také nejaké tie vitaminové injekcie do kolena alebo kolagénové? Chodím. Chodíš na to? Nejaké vyživovacie injekcie do kolena, neviem čo to je presne, ale dávam si to pichať. Proste je to dobrá podpora pre ten kolob. Presne. Asi tak raz za pol roka predpokladám, že to absolvuješ. To je individuálne, lebo to záleží od dávky, vieš. Ak chceš chodiť každé 3 mesiace, tak tá injekcia je nastavená, že na 3 mesiace. No jasne, ja som si teraz naposledal pichnúť ročnú, tak zase potom, vieš, pôjdem po roku a tak ďalej. Ale to je na diskusii a na poradenstvo s doktorom, ako čo ti mám poradiť. Presne. Ale ešte k tomu lyžovaniu. Máme aj zákazníkov, ktorých proste ten ski alebo ako pohyb baví, ale nevedia lyžovať. A tým, že zase je tá doba, ten svet rôznorodý a není to hanba, niekto sa hanbí, niekto nehanbí, ale proste normálne je lanovka dole, hej. To proste, jak máš cyklistov, chcú ľudia bicyklovať, alebo ja sa s jazdou, tak proste nezjazdujú, hej. Tak tu máš to isté, že to ma tak napadlo, že vidíš hore kopcom a dole ideš lanovkom. Vieš, ja by som na turistike najradšej dole kopcom lanovkom chodil, aby som ušetril kolena. Aj to sa dá, proste, niekde v roháčoch naspálené, ne, zídeš dole. Prečo sa neušetriť? Ja toto napríklad zde pri napásoch nenávidím, že keď presne tie roháče napríklad, hej, že je tam lanovka a mám šlapať po podňu, vieš. No to, takže, to je, vieš, no. V nejakom čase, že to je o 5 ráno, tak ja si radšej zaplatím za tú lanovku a potom sa pomocem dlhšie hore. Presne tak, presne tak. Hrebeňoch ako... Tam si to užiješ trošku viacej. Jasné. Dobre, teraz díky za to predstavenie, trošku sme ti v tom aj pomohli. Ja som tu ešte zostal, Peťo, lebo mňa zaujalo to lezenie. Á, aký bol tvoj Ferrati výkon? Hej. Čo si najviac považuješ sám za seba? Aký mega výkon. Boli to iba Tatry, alebo skôr menšie pohoria, alebo skôr väčšie pohoria smerom Galpa? Ja som akože... Do veľkých hôr som až tak nezabrdol, lebo samozrejme financie a čas. Jasné. A kde som bol najvyššie, tak to bol Glossglockner. Tam som bol asi dvakrát trikrát. Ďalšia vec, moje telo nemá rado výšku. Takže proste ja neviem, 3500 ja končím. 3,5 už je veľa potom. Ale zase napríklad na tom Glockneri mi to nevadilo. Hej, paradoxne, dobrá aklimatizácia, šlo sa ti dobre. Ale pokus o Mont Blanc, čo sme dali jeden letný, tak tam som vykapal úplne. Hotovo, tam už C4, keď si išiel, tak tam už začína byť problém. No? Ale sme šli vlastne klasika, hej, z Lešuza, alebo jak sa volá tá dedina, lanovka, vláčik a potom si šiel. Ja aj hentie veci. Tetu, Gutier, Valotka a hore. Aha. Ja som už dole stratil tempo a v podstate od Tedruž až po Valotku som šiel sám. Normálne ťa nechali v štychu. To je život toto. Hey, lebo za jeden deň hore dole. Ja viem, no. To sa nedá, to... ale dá. No. A teraz vyjdeš z vláčika o 9 ráno a ty chceš ešte vyjsť na vrchol a vrátiť to dole. A to bolo ešte predtým, vieš, sme čakali na počasie dole, tak v kempe 4 dní pršalo. No jasné, stane, jasné. 4 chlapy, museli ste vydržať. Blato, Ešte mám bývalú kolegyňu, Eva, budeme aj s ňou robiť rozhovor a ona takisto išli na výstup na Mont Blanc a niekde asi v 3/4 trasy tam je nejaká taká chata posledná, že kde sa zostáva nocovať a potom sa na druhý deň pokračuje vo výstupe. No, oni došli v takom čase na tú chatu, že ten vodca, ktorý išiel s nimi, hovorí, že poďme ešte ďalej. No, oni to vyšli a potom aj zišli dolu, čiže no, je to makačka. Ako, keď ťa to pustí, tak mala našlapané, mali toho za sebou už trošku viacej, že nebola to prvá výstupová trasa, na to by si asi človek nemal trúfať. No jasne. Ale v každom prípade je to zaujímavé. A ešte k lezeniu posledná otázka. Zobrali niečo to aj deti? S tými deťmi to je ťažko. Kebyže ja som sa udržal proste od
toho mladšieho veku v tom lezení stále, tak možno by som to teraz aplikoval aj na tie deti. Jasné. Ale tým, že ja som potom to lezenie vypustil, tak skôr čo ich začalo baviť je lyžovanie a bicykel. Aha. Ale ja tomu verím, že postupne sa k tomu dostanú, postupne, že? Postupne sa k tomu dostaneme. Lebo oni ak budú rásť, tak tiež akože začne ich to viacej síly a... Budeme chodiť, bude viacej času, tak verím, že pôjde to aj toho cestou. Ale no. Ja nechávam tomu prirodzený vývoj. Proste, jasné. U tých detí chcem základ, aby vedeli plávať, aby vedeli bicyklovať, aby vedeli lyžovať, vieš, a to je všetko. No si zober, že pôjdu, ja neviem, jak pubertiaci niekde na chatu, a teraz zrazu budú v rauši a povedia nočné kúpanie. Hej, hej, hej. A dcera neskočí do vody, lebo proste sa naučila plávať. Hej, sa ja, to je pravda inak, no. Alebo potom, že nájde si v 18-ke frajera a on jej povie bicyklovať a ona povie, ja neviem bicyklovať, ja som životne si mal bicyklovať. Len vieš, čo je problém? Ja mám tiež deti a tiež som si povedal, že musia vedieť plávať, musia vedieť lyžovať, musia vedieť bicyklovať. Chcel som. Áno. A ako... Človeka to samozrejme teší, ale po istom čase už potom som nemohol s nimi chodiť, lebo ja nie som dobrý plavec, nie som dobrý lyžiar, čiže oni ma predbehli, už aj ten najmladší 9-ročný, akože ten ti zlyžuje bez problémov zo Štrbského plesa, zo Osoliska dolu, no ja keď sa na to pozriem, ja môžem, vieš čo, ja ťa budem čakať túto dolu a sem prídi. To je tam odraz jazdovka, hej? To je tam odraz jazdovka, presne, ale je to super, keď deti vedia, lebo potom máš potom menší strach o nich, vieš, že môžeš im dôverovať, idú sa kúpať na jazero a podobne, vieš, že keď vedia plávať, tak by sa im nemalo nič také stať. Mm-hmm. Ale poďme k firme. Presne. No, ako si sa dostal k myšlienke založiť túto firmu, alebo spolu založiť túto firmu? No keďže som z Martina, tak a komunita bola silná, malá, hej, tak ja som robil, neviem, či môžem povedať, firmu, názov, značku. Môžeš, ja kľudne. V tomto podcaste kľudne. U Ivana doskočila v Martine, tam som začínal. Mm-hmm. A on mal vlastne outdoorový obchod, potom to prešlo po celý Hudišport. A tam som vydržal robiť, teda tam som robil 4,5 roka. Aj? 4,5 roka. 4,5 roka som bol tam zamestnaný. Takže ja už som tam pričuchol k tomu outdooru, ale vlastne teraz si spomínam, ešte počas strednej školy som dochádzal z Vrútok do Žiliny na brigádu, do Treglandu. Do Treglandu? Do Treglandu. Prišiel som tam o pol štvrtej, robil som do šiestej, takže 2,5 hodiny brigáda za deň, vieš. Aha, ja viem, koľko som tam vydržal, ale ako je vyplata, boli turistické paličky, vieš. Ja som celý šťastný, tu je 3000 korunové paličky. Korunové paličky, tie, čo napríklad tuto vedľa teba vysia, tak nemal by si posať ani na jednu desatinu, čo tu vysí no, z tej brigády. Tak dostal som vyplatu trekové paličky. Tak. A potom som vlastne po strednej škole, ja sa zamestnal u Ivana. Tam sa mi stal v 2007 úraz na koleno. Prišiel som do styku s jedným obchodiakom a začal som robiť ako obchodný zástupca pre jednu firmu v rámci veľkého obchodu, distribúciu vlastne outdoorového vybavenia po Slovensku. To som robil vlastne až do roku asi 2014 a obchod sme postavili a otvorili v 2013. 2013. A ja som v 2014 kupoval teda tú čapicu a ten ruksak, ako sme sa bavili. Takže fungujete už pomerne dlho. Je to dosť dlhá doba. To bolo 11 rokov. Áno. A to ma napadla taká otázočka, že lokalita, na ktorej vlastne máte tento obchod v nemeckej, je to vyhovujúca lokalita? No tým, že vlastne v rámci tej veľkej obchodnej éry som poznal celé Slovensko, tak... A chcel som strašne mať malú obchodnú predajňu, aj vlastne potom vzore Ivana, kde som u neho robil, hej. Bolo mi jedno, kde to bude na Slovensku. Proste ja som už riešil aj Bratislavu, Trnavu, ja neviem, Žilinu, Košice, proste bolo mi to jedno, hej. Mladý bez záväzkov, dalo sa to dá riešiť hocikde. No jasne. No a so spoločníkom som sa zoznámil vlastne tam, kde on robil, hej, na Kosu drevenia a Trangoške. Áno. A dodával som tam nejaký tovar, ktorý predával. Tak sme sa vlastne zoznámili a začali sme sa dosť vážnejšie baviť o tom, že kde by sme mohol byť obchod, lebo aj on chcel obchod, zase nejaká životná zmena. Tak vyšlo to na túto Nemecku. Na Nemecku, ako to raz vyšlo. Aha. Takže... A tu vlastne tiež ľudia sa čudovali, hej, že na dedine obchod, že, prečo? No veď práve, to by som sa spýtal, hej. Ale svojím spôsobom dneska tie obchody v meste majú problém, lebo auto, parkovanie, hej. No, zase parkovanie. Aj majú problém, aj nemajú, hej. Obchody v meste majú výhodu, že majú akoby regionálneho zákazníka, hej. Ty keď si myslíš, že potrebuješ impregnáciu, kartušu do plynového vareča, vieš, že to je skočiť, hej. Ale my sme trošku iný charakter, my sme taký... ten mimomestský a máme zákazníkov, dá sa povedať, celého Slovenska, vieš. Tým, že sme pri Motoreste, pri Hrone, hej, hlavná cesta, ťah na Tatry,
veľa chalupárov, tak, to vlastne centrum Nízkych Tatier z južnej strany, takže tá lokalita sa aj teraz časom volí ako veľmi správna. Super, tak to ste mali vtedy aj dobrého tušáka, že no kde, to, kde to vlastne postaví tú firmu, no, čo je super. Ja budem vulgárny, ale my sme z hovna upriedli byť, vieš. No proste tu nebolo nič, hej. Alebo takto sa to robí do psej matere. No, alebo. Ale to len klasici môžu používať toto. Áno, áno, áno. My sme boli strašne zanietení, my sme proste strašne chceli, vieš. Hey. Bola tu skupina ľudí na začiatku, ktorá nám ako v rámci kamarátstva strašne pomohla, hej. Mm-hmm. Toto sme postavili samovolne. To je proste drevostavba, na ktorú sa proste nabaľovalo potom, ako to šlo vďaka zákazníkom, hej. Že proste keď u teba nakupujú zákazníci, tak proste dostaneš nejaký cashflow a ten cashflow, keď sa im sprostí a vrátiš naspäť do firmy, tak sa ti to vráti. No jasné, samozrejme. A tým pádom, ako dneska sa dá povedať, že dokopy máme nejakých 200 metrov podlahovej plochy, fungujeme 11. rok, tak tovaru si myslím, že máme dosť. Tovaru je dosť a dokonca, priatelia, je aj virtuálna prehliadka predajne, čiže môžete si vlastne pozrieť každú túto miestnosť, ktorá tu je a fakt zistíte, že tu je tovaru strašne veľa. No, len tá prehľadka je tiež na škodu, lebo ju treba upgradovať, vieš. To áno. Ona bola... nie sú tu ružové lyže, ale sú tu potom modré lyže napríklad, hej? Ale je toho viacej proste všeobecne, ale, vieš. Áno, áno, áno. Tá virtuálna prehľadka má 5 rokov, takže... Ja proste... takto, rozumiem, rozumiem. No. A tak pokiaľ to nepostavíš nejaké 4 ďalšie stĺpy, tak sa to v podstate bude meniť iba z čo týka sortimentu. Jasné. No, sortiment sa mení a jeho tu fakt skutočne veľa. A myslím, že by sme sa mohli zamerať skôr, keď sme ako turisti s Milošom, tak sa zameráme na ten turistický sortiment. Čiže v podstate kľudne máme podcast, ktorý nás neplatí. Nikto nás neplatí, tak môžeme povedať, ktoré značky vlastne poskytujete pre hikerov, poprípade ski alpinistov. A ktoré značky frčia u zákazníkov tak najviac, ktoré by môžu si zakúpiť napríklad aj naši priatelia. Tak. No, ja to otočím skôr na ten ski alp, lebo sme outdoor and ski alp shop, tak sa nazývame. A v letnom období je tá dominanta tá turistika s horským behom. V zimnom období sa to preklápa na ski alpinizmus a už tým spoločne ten outdoor. Outdoor? Hej, turistika. Takže u nás najsilnejšie aj zastúpená, aj najpredávanejšia značka je Dynafit. Dynafit? Tá je momentálne asi na vlne, na špičke. Má aj veľa hejterov, ale má aj veľmi veľa obľúbencov. Dovolím si tú značku chrániť a proste obhajovať, že robia to dobre. Proste trafili to, vedia to robiť. Ďalšia taká značka, ktorá sa na to doťahuje, sa dá povedať, že je Saleva. Saleva? Tá už je pre tých hikerov, pre tých turistov. To sú tiež Taliani asi? To sú Taliani? To je jedna korporácia v rámci firiem. No, potom za tým by som povedal, že môže ísť Montura. Teraz ďalšia novinka je Milet. Miletko to poznám, ale o Monture som ešte nepočul, sa priznám. To sú tiež Taliani dokonca. Taliani sú strašne silná krajina v rámci topánok a módy a oblečenia tým pádom, hej. Presne, keď budeme hovoriť o La Sportivách a tak ďalej, áno. A aj tie značky, ktoré vidno vlastne na tom európskom alebo slovenskom trhu, tak ten vývoj neoklameš a ono to všetko pramení alebo ide za Alp. Tak, hej. A tak, buď sú to proste Taliani, Rakúšania, Nemci. Alebo Francúzi po prípade ešte. Alebo Francúzi ako ten Milet, hej. Ale najviac to berú alebo schytávajú tí Taliani, hej. Ide to najviac od nich. Áno. Tam sú zase Dolomity. Ďalšia talianska značka je Carpos. Aj Carpo sú Taliani dokonca, áno. Predávali sme po iné roky Direct Alpine. Direct Alpine. Si dali pauzu trošku s tou spoluprácou, ale tí šijú perfektné veci a tie sú práve tak, že tiež tá kombinácia horolezstvo, turistika, ski alpinizmus, alpinisti. Perfektne predávaný je Mountain Equipment. Mountain Equipment. Ideálna do hôr, hej. Tá je zase pokrstená alpinistami, lebo to je značka, ktorá je na trhu od 60. rokov a wow, tak to je troška iné. Vyrába proste produkty pre tých alpinistov až priam pre to výškové horolezstvo. Majú extrémne silný páperový program a Gore-Texový program. Cortex a papere, papere. A potom to ide potom dole, kde to tí turisti môžu využívať úplne samo, hej. Tam je problém. Ortovox, ten je skôr taký horský zaujatý a neviem, určite som zabudol na strašne veľa značiek. La Sportiva ešte určite si zabudol. La Sportiva je, ale tak La Sportiva bola taká v tom segmente skôr lezenie, ski alpinizmus, tej turistiky to je... Pomenej, hej? Pomenej, ale zase na druhej strane ani nie, že pomenej, lebo aj tie produkty, ktoré tie firmy dajme tomu vyrábajú, že je to pre horolezca, tak aj ten horolez musí absolvovať nejakú tú turistiku, kým príde buď pod tie skaly, presne alebo tak, príde tak pod nejakú vysokú stenu, kde v nej lezie 8 alebo 15 dĺžok, hej. Takže tie veci sú univerzálne
a dajú sa využiť úplne kombinovateľne. Není problém, hej. Zoberieš si byť príklad zimný batoh, ktorý je skialpový a môžeš nosiť lete, hej. Môžeš sa do neho nahádať veci na lezenie na umelú stenu, môžeš sobrať na umelú stenu, hej. A vieš, pravda, pravda. Celý, takže... Áno, áno, taký univerzálko, hej. No. V rámci celých týchto štyroch ročných obdobia. To nie je dobré, hej, že je to univerzál, ale, ale v rámci ale keďže využiteľnosti vy si myslím, že to úplne... Ale keďže ste ako firma objektívny, tak poviete zákazníkovi, že tak toto je, aby on bol vo výhode, nie firma. Náš zákazník, náš pán. Tak. Vieš, potrebuješ prežiť a prežiješ na základe zákazníka, hej. Áno, áno, áno. Ja sa držím jedného, že niekedy je umenie nepredať. Než predať, vieš, lebo sa ma spýtaš, ten tablet je dobrý na, neviem, dennodennú prácu, hej, môžem s tým robiť, čo chcem. Uh-huh. No a keď chceš predať a potrebuješ človeka opinkať, tak mu povieš, jasné, to berte, hej. Áno, áno, áno. Ale keď si úprimný, tak povieš, nie, neberte si tento tablet, zoberte si radšej počítač, to vám bude vyhovať viacej. A je to o tom rozhovore, proste, o tej komunikácii so zákazníkom, vysvetliť mu to, zákazník to musí pochopiť a je to previazané proste. No, prez debaty, akože my sme mali pred chvíľou tiež taký rozhovor s chatárkou z chaty pod hrbom, tak tam tiež ona zvýrazňovala, že tá komunikácia s klientom je neskutočne dôležitá, obzvlášť v dnešnej dobe. A hlavne je dôležitý klient, ktorý sa vracia opätovne. Tak. Len jednorazový presne. Klient, lebo tu by sa dalo hrať na to, že poďme na jednorazového klienta, ale predpokladám, že máte aj veľa klientov, ktorí sa vracajú stále. Stabilní ľudia. A tým pádom tvoria určite nejaké gro celého toho potenciálu firmy ako takej. Ten verný zákazník je proste nosný pilier, vieš. Nový zákazník je tiež kapitola sama o sebe, hej. Proste musí sa dobre uviezť, lebo keď sa uvedieš na prvú zle, tak on sa nepríde. Respektíve musí na to zabudnúť, že tu bolo, že mal zlú skúsenosť. A on sa potom možno ešte opakovane vráti, že teda vráti sa na druhýkrát, dá pokus. Ale proste ten zákazník, ktorý sa vracia, tak to je proste nosný pilier všetkého, vieš. Hej. To je, keď ty budeš chodiť niekde na pivo a budú čapovať dobré pivo, tak tam budeš chodiť furt, hej. Keď ho načapujú jedenkrát zle, druhýkrát zle, tak si povieš, že niečo je zle a už tam neprídeš. Áno. Hej, to je proste aj tu. Proste budeme sa správať zle k zákazníkom, tak môžeme to zavrieť, no. Presne. Za tých 11 rokov si musel stretnúť celý diapazón zákazníkov ako takých. Ako by si ich rozdelil na takéto skupinky? To nie je za tých 11 rokov, to je za 20, vieš? To je v podstate za 20. Za 11 rokov, odkedy funguje táto firma, som myslel. To je všetko zažiješ. Ako by si ich rozdelil, aké by bolo také základné rozdelenie tých zákazníkov? Tak. Lebo sú zákazníci, čo aspoň ja poznám, že ja prídem, potrebujem niečo a viem, že keď to potrebujem, tak v danom momente si to aj kúpim. Vyberiem si vyskúšam troje, štvore topánky, jedny z nich mi určite budú pasovať. OK, kúpujem, je to tak. Ale potom sú zákazníci, ktorí prídu možno 4-5 krát, okukávači, tak to sú windshopery, sa tomu hovorí, hej. Ale skôr by ma zaujímalo, ako to ty vidíš. Ja, to normálne by sme si museli rozkategorizovať, napísať poznámky a proste rozoberať to dopodrobne, lebo stretneš sa so všetkým. Ale, no, dobou internetu chodia aj tí obzerači. A tu si postavený ty pred úlohou, že OK, má ten produkt určitú hodnotu, hej. A teraz nepôjdem, proste nebudem sa baviť o žiadnej zľave. Alebo proste on už vie, že vie to kúpiť lacnejšie a teraz je tu priestor na diskusiu. A najhoršie zákazníci sú tí, ktorí nekomunikujú. Hej? Že proste vidíš, cítiš, že chce, že obzerá, ale proste nekomunikuje. Tak on sa nepripustí k telu a ty nemáš možnosť predať. Pravda, hej. Dobrí zákazníci sú tí zákazníci, ktorí komunikujú. Hej? A potom sú tu takí zákazníci, ako to máte vlastne aj vy rozkategorizované, že sú tí, čo prídu na drahšie produkty a sú tí, čo vyhľadávajú vlastnejšie produkty. Chodí, o to sme sa tiež bavili. To je ale zase aj tou dobou, lebo proste je to tá vec tej finančnej stránky a nebudeme si klamať, ceny šli hore. Všetko šlo hore, hej. Áno, bohužiaľ. Takže proste je to aj naozaj drahšie tým sortimentom. Zase ale tomu vieme aj my konkurovať, lebo... Proste na tej cene sa svojím spôsobom dá dohodnúť. Tak. Sú nejaké vernostné zľavy, či to je, ja neviem, James, KST, potom, ja neviem, horskí záchranári majú svojím spôsobom ďalšiu nejakú zľavu, vieš, alebo horskí vodcovia. Alebo aj horskí vlci. Aj horskí vlci majú zľavu, hej, že musíme vysať kupón pre odberateľov. Ale k tomu by si nie je. Poďme sa vrátiť k podstate tej otázke. K tej otázke. Pamätáš si tú otázku? Hej, ale rozmýšľam na tým, začať, ale jedna vec ma na zákazníkoch hnevá, že chýbajú mladí zákazníci v obchode. Mladí? Nemáš zákazníka do 30 rokov. To je chyba, hej. Aha. Ja keď som bol mladý, tak sme chodili do obchodu slintať. Rozprávali sme sa s predávačmi, boli tlačené katalógy, letáky, to si všetko bral, študoval, sníval si, že ježiš, dneska si kúpim toto, o rok, hento a tak.
A dneska to je všetko na internete. Ten mladý ti sem nepríde proste a to ma hnevá, vieš. Vieš, ale v konečnom dôsledku, keď si zoberieš, keď napríklad kupujete všetci tenisky, tak je dobre prísť osobne, ako tu teraz Miloš si tu skúšal tenisky, je dobre si to skúsiť osobne, lebo cez internet kúpiš hlúposť. Častokrát hlúposť, vieš. Ale sú ľudia, ktorí na to nemajú čas. Ale majú čas na to si to objednať 5-krát. Mm-hmm. 5-krát netrafí veľkosť, 5-krát ti to vráti a tak to bude fungovať, dokým... To je horšie, áno. Ale sú ľudia, ktorí bez problémov prídu. Takže 300 km. Wow. Na jeden konkrétny model topánok a vyskúšať si, či musieť, ja neviem, 43 alebo 43,5 a proste zobere si to. Poďakuje ti, že mal tú možnosť a ide preč. A to sú práve tí core zákazníci, predpokladám. Áno, tí kľúčoví zákazníci. A oni sú hlavne aj uvedomili, že proste stále ten obchod vďaka takýmto ľuďom nevymre, hej? Že ten kamenný obchod bude musieť mať základ nejaký, presne si tu na to, aby si mohol vyskúšať, hej? Ja neviem, nie je tu zima, nie je tu špina. Je tu pekné prostredie, máš tu sortimentu veľa. Je tu strašne teplo. Tak by som dal, potím sa. Takže tomu zákazníkovi proste umožňuješ to, aby si to mohol vyskúšať. No jasne. Odpovieš mu na všetky jeho otázky, čo chce počuť. Úprimne mu poradíš a on odchádza spokojný. Hej? Toto je to super zákazník. To je to, že 100 ľudí 100 chutí. To chutí, ale myslím, že k tomuto sa určite dostaneme aj v rámci toho gro, čo my sme chceme o tom rozprávať, a to je práve, ako sa vybaviť na zimu, hej? Pretože aj geošportiaci sú na to špecialisti. Naposledy v inom podcaste sme mali s Milošom, ako sa obliecť na jeseň. To máme zmáknuté, to už predpokladám, že máte aj zmáknuté vy, priatelia. Keď ste si ten podcast vypočuli na YouTube, to ešte zatiaľ nie. Ale tentokrát budeme s Mišom rozoberať práve to správne oblečenie na zimu. Čiže predpokladám, Mišo, ostáva klasika vrstvenie, ako je to na jeseň. Vrstvenie je základ, takže môžeš povedať niečo práve o tom vrstvení, že čo sa skladá vrstvenie, aké materiály preferuješ, aké materiály odporúčaš a podobne. Takže poďme na to vrstvenie najskôr. Vrstvenie začína v kuchyni, musíš si spraviť čaj s rumom, naliať do termosky, dôžiť do batoha a odchádzaš, hej. Áno. To nie. Zima. Proste povieš si, že dneska je pekný deň, lebo vidíš z okna, že svieti slnko, nepozrieš si teplomer, nepozrieš si predpoveď počasia, vyjdeš von a môžeš byť milo prekvapený, ak sa to proste vie zaraziť a už to budeš na hore, hej? Tak. Základná vrstva, termoprádlo. Zmrzliny budú nosiť vrch, spodok, hej? Chlap väčšinou si zoberie iba tričko. No ja som asi žena potom. Ja tiež, lebo ja nosím aj spodok. No. Hej. To si nás nepoteší. Ja myslím spodky. Ale to takisto záleží od toho tiež, kam ideš, čo ťa čaká, aké budeš mať nohavice. Áno. Či radšej máš aj dole radšej dve tenšie vrstvy a pridáš, alebo proste ideš v jednej, v ktorej to vieš vyregulovať ako nejakomu veteránu na nohavicách a podobne. Ale poďme z vrchu, čiže základ je termoprádlo. Materiály, aby sme nezabudli. Tak máš umelé vlákno a prírodné vlákno. Čo preferuješ ty? No vlnu. Vlna, no. Takže merino. Merino. Povedzme si merino, ale merino, vlna. Ale keď to bude zase nejaká intenzívnejšia turistika, byť príklad, hej, nie si bežec, ale máš rád rýchle tempo na paličkách a pôjdeš presne na chatu pod hrbom, kde ste boli dneska vy. Áno. Vieš, že to proste musíš dať za 30 minút, tak tam je lepšie prádlo na ten výšľap, syntetika. Syntetiku. Rýchlejšie absorbuje pot, hej, stiahne to z teba. Prídeš hore na chatu, to zvlečieš a dáš si suchú. Áno. Takže to je veľmi individuálne. Keď si to dobre nasetapuješ, tú prvú vrstvu, druhú, eventuálne tretiu, tak vie to fungovať parádne a nemusíš to prezliekať. Tak. Keď to nemáš dobre zostavené, alebo máš problém s krížami nejaký, chceš to proste mať dokonalé, tak jednoducho zoberieš si základnú vrstvu s druhou vrstvou do batoha na prezlečenie a hore sa prezlečieš. Áno. Základná vrstva vlna. Vlna. Druhá vrstva navrch, pre ten výšľap nie je dobré brať nejaké hrubé polartekové flisové veci alebo softshell, ktorý nedýcha. Radšej zobrať s waflovou štruktúrou, so štvorčekovou štruktúrou nejakú druhú vrstvu, ktorá absorbuje ten pot, hej, a zároveň v tých kanálikoch sa drží vzduch a vytvárať tú perfektnú klímu. Tým pádom je tam aj menšia plocha alebo gramáž tej látky, čiže drží to až tak vodu, ide to preč. Lebo prvá vrstva má slúžiť na to, že transportuje ona pod ďalej. Od tela preč, pod. Vlna má výbornú vlastnosť, že hreje aj keď je mokrá. Tak aj keď ostane kus tá vlna mokrá,
nevadí, kľudne si môžeš nehať na tebe, ona proste pôjde s tebou v rámci toho teplného komfortu. No a navrch, keď ideš hore kopcom, tak tam ja som zastanca fukerky. Fukerka, klasická. Tak zase nejakého softshellu, ktorý nedýchá. A ešte sa, vraťme sa ešte k tej strednej vrstve, je to nejaký špeciálny materiál, ktorý si ty hovoril, ten štvorčekový? Je to tiež nejaký Polartec, alebo to... Je to od firmy Polartec, áno? Alebo áno, zase v tej druhej vrstve bola na koni firma Polartec, hej. No jasné, to poznáme Azda všetci, podľa mňa, turisti. Je to firma, ktorá vyrábala flisky klasické, hej. To bolo úplne 200-kový, 300-kový červený Polartec s osilnenými ramenami. Áno. To bol tip-top, hej, to bol Polartec. Potom to vlastne ten chlop vymizol, prišiel Polartec Power Stretch. Power Stretch, áno, áno, áno. Kde vlastne tá vrchná úprava už nebola chlpatá, ale hladká. Hladká. A flis bol z vnútornej strany. To sa tiež ukázalo ako výborná voľba, ale ten flis znútra držal strašne veľa vlhkosti. Vlhkosti, a áno. A teraz to prešlo do takej štvorčekovej štruktúry všetko, fakt ako vyzerá to jak wafle. A tam je výhoda, že to proste nedrží už tú vodu, ale vie to stále takisto hrať ako ten tento. Aha. Ten klasický flis. No ale úplný highlight vlastne od toho Polarteku, ktorý prišiel, a neviem, roky nechcem trieskať, ale je to možno rádovo 6 rokov dozadu, je Polartec Alpha. Alpha, to áno, áno, áno. Ako keby proste umelé vlákno, hej, ktoré je prilisované dokopy a ešte je perforované. A ono je určené na aerobné aktivity, hej, tam, kde sa potíš. Tam, kde sa brutál potíš, hej. A je to ako mierne zateplovacia vrstva, ktorá dokáže fungovať aj pri tej aktívnej záťaži a nedrží vodu. Čiže ty keď to spotíš, je to zhruba rovnako ťažké, ako to je suché. Ako to suché. A dokáže to hriať ešte navyše, čiže ťa aj zaizoluje, kebyže potrebuješ ako mať vrstvu naviac ešte k tomu. Neprefúkne to vďaka vrchnému materiálu na tom danom produkte. No, to je kvázi taký windstopperový, nazvime to. Toto je presne tá náhrada tých starých softshelliek, čo boli kedysi membránové softshellky normálne. Kde bola nejaká odolnosť voči vode a vetru. A teraz je vlastne toto náhrada, to je tá tretia vrstva. Takže vlastne tá fukerka je teda tá najvrchnejšia, po prípade ešte sa niekde odporúča, že nejaká proti dážďu a tak, vieš, keď máš dáždivé počasie. To bolo pre mňa také, že keď už ti nestačí, dajme tomu tá druhá vrstva, no, ale nechceš ísť, dajme tomu v tom Polarteku, tak tam podľa toho, čo máš doma vo výbave, tá fukerka to vie nahradiť. No a samozrejme ako konečná vrstva je goráč, hej. To by mal podľa mňa každý turista, či už v lete alebo v zime. Ten goráč ťa ochráni proti vetru, hej, ochráni ťa proti vode a dýcha. A dýcha hlavne. No to dýchanie je dôležité. No aj predišnosť je veľmi dôležitá. No samozrejme. Ja som poznal jedného chalana, ktorý chodil v takej klasickej mestskej bunde na barane za... Čekol slovo, ne? 7 litrov vody vypil. A 12 vypotil. No, takže priatelia, určite voľte predišné materiály, lebo zomriete na tých horách. Obzvlášť takto v zime, lebo v zime je to ešte horšie. To sme mali to vrstvenie. To je brutálne, lebo no je. Zober si, že... Zmení sa počasie, stratíš sa a musíš zostať na jednom mieste, hej? No. A teraz čakaj. A rýchlo zachladneš, tým pádom už, ak nemáš zase buď páperovú, alebo nejakú inú syntetickú bundu, ako izolačnú vrstvu, hrubšiu, ešte k tomu do výbavy, tak v podstate si nahratý, hej, v tých horách. No minimálne v nízkych Tatrách na hrebení určite. No. Alebo ja neviem, pojete spolu, šmykneš sa, zlomíš si nohu a teraz, kým nepríde, ja neviem, pomoc, čakáš, hej, supluješ, teda ešte, aby si bol hrdina. Tak ešte jednu vrstu do seba musíš zhodiť, aby si to dal tomu parťákovi. Aj tomu druhému. No. Takže to je... Aj pri tom skialpe. Veľmi veľa ľudí nechápe, keď im povieš, čo všetko by si mali zobrať v rámci toho oblečenia do hôr, hej? Niekedy si tí zákazníci myslia, že veď, dobre, hore kopcom mi stačí tričko, zoberiem si flisku na vrch, keď bude chladno a ešte jednu bundu. A to mi stačí. Ale naozaj, termoprádlo, druhá vrstva v rámci flisu, tretia vrstva niečo ako je tam Polartec Alpha, štvrtá vrstva, ktorú nemusíš nikdy použiť, je páperová bunda alebo bunda papierka z Primaloftu, hej, ktorú máš zbalenú v batohu a presne ho použiješ na takéto situácie. Áno, a posledná bunda je goráč. Gore-Tex. A naozaj, pri tej zmene počasia ty kokšo aj tých 5 vrstiev dáš niekedy na seba. Niekedy to ostane pri tých troch, a niekedy je to tých 5, hej. Alebo ja neviem, budete mať v partii babu, ktorá bude presne citlivá na chlad. Tak potrebuješ aj niečo dať. Jasné, a proste ten diskomfort. Tá zima to tomu človeku pri tom pohybe vybíja baterky, nevládze, psychika pracuje a tak to je dopraješ komfort, zaizoluješ ju a vieš ďaleko rýchlejšie predísť práve nebezpečiu. Nejakým problémom. Nestane, no? Vieš čo, keď si spomínal to papier, je to ešte taká otázočka, ja som te aj s Lenkou som to vlastne preberal, že či odporúčaš papierie, papierovú bundu na aktívny pohyb. Presa vieš, keď sa papierie vlhne, stráca izolačné vlastnosti.
termoizolačné vlastnosti. Skús poprípade našim divákom alebo sledujúcim no, pozerať, že či papier je áno. Papier je áno, ale treba si zvážiť presne na akú aktivitu. Hej. Uh-huh. Papierovú bundu si dáš na seba už ako len izolačnú vrstvu, buď keď stojíš, čakáš, alebo naozaj uh-huh. sa dostaneš do situácie, kde sa na tom hrebení zmení počasie uh-huh. a tam to už nerieši, že ti jedno, čo si dáš na seba, proste dáš si tú páperku, dáš si na to ešte goračku, zakúkliš sa, fúka extrémny vietor a musíš dojsť, hej. Takže tam tá páperka v takejto situácii nevadí nič. Uh-huh. Ale obliec si páperovú bundu, dať si na to batoh a v nej šlapať do kopca, tak na toto není. Hej. No presne tak, presne tak. To perie nemá rád vodu. Aj keď už robia úpravy s periem, ktoré je hydrofobné, že nenasekáva vodu, uh-huh. ale není to ono. Hej. Ak ten človek hľadá izolačnú bundu, ale na aktívny pohyb, tak tam treba voliť proste syntetiku. Áno, áno, áno. Áno. Tým umelým vláknam nevadí voda. Uh-huh. A oni uh-huh. vedia hriať, aj keď sú mokré. Keďže toto perie, to už nevie, hej. To perie, áno. Perie je izolant. To poznáme zo spacákov, hlavne no. perových. No. Tam, keď to zvolne, tak je to v prdeli, to fakt. To musíš presušiť na 30 kanáliky, aby som načakal nás do tých komôr. Alebo, vieš, keď ješ nejakú diaľkovú turistiku, zvolne ti v prvú noc páperový spacák, no, ak nie, tak na druhý deň v hoteli som sušil na garníže. Takže klasika, že papier je dobré, keď sú také ideálnejšie podmienky. Ale teraz, ak ste to hovorili, tak mi tak napadlo, že ono je ideálne, keď si berieš ty so sebou aj papierovú bundu na uh-huh. turistiku so mnou, uh-huh. lebo vždy ma čakáš. Hej? A keď ma čakáš, jasné. Napríklad dneska, keď sme išli na tú chatu pod Hrbom, čo bolo smiešných 250 výškových metrov, tak tiež som si dal tri pauzičky, na ktorých si ma musel počkať a dneska ešte nebolo treba papierovú bundu, ale už bola situácia, boli sme tam spolu, na Minčole sme išli v zime a tiež sme sa dolu, sme sa obliekli tak riadnejšie a v polovici kopca všetko dolu, lebo bolo to strašné ako horúco. A potom sme vyšli na Minčol, ja som sa išiel hrdina prezliecť z toho mokrého do suchého, no tam bola taká zima, že kým som sa prezliekol z toho mokrého do suchého, tak som pomaly zmrzol na cencul, ale pomohlo to, pretože tak. to mokré išlo dolu a už mm-hmm. potom na sebe ma to suchý. To je presne to hovoríš, vec. To je to správne vrstvenie. Presne tak. Lebo keď idete do kopca, kúrite ako radiátor doslova, dojdete hore si poviete, ježiš, to je teplo. No. Ten organizmus na začiatku, on není rozkumpovaný, hej, je ešte uh-huh. studený. Uh-huh. Ale ako náhle proste príde ten nápor tepla, alebo respektíve prvá kvapka potu uh-huh. na chrbte, vyzliec všetko, uh-huh. odložiť, uh-huh. lebo aj tá druhá vrstva, hej, keď ti namokne, hej, hlavne od toho batoha, ju prepotíš a odložíš ju mokrú do batoha, tak hore na kopci už ti dá dve veci, hej, budeš si obliekať mokrú. Áno, to je pravda. Treba to takto riešiť, no. Ako uh-huh. cíti to telo a budeš komfortne. No a bez vrstvenia ešte čo nám chýba na správnu zimu, aby nám nebola kosa? Rukavice a čiapka. Presne tak. Normálne, hore kopcom ideš, buď tenká čiapka, alebo respektíve, vieš to, alternovať čelenkou. Tak. Alebo buvkou, hej. Buvka, no. Zajedno neprefúkne ti, teda nenafúka ti do uši, uh-huh. nepadá ti pod do očí, hej, čelo, ktoré je ako veľké, studené, keď zachladne, tak to nie je dobré ani proste pre hlavu, pre organizmus, takže čiapka, čelenka, super. Už keď ješ dole, alebo zase potrebuješ to prezdieť, že to je prepotené, tak potrebuješ druhú čiapku, nejakú hrubšiu. No jasné, hrubšia musí byť. Opäť, materiály. Tam je to tam by si asi koketoval tiež syntetika merino. Merino čiapka je dobrá, ale tým, že sa niekedy spotíš na tom čele, uh-huh. tak vie to hrísť a niektorí ľudia to nemajú radi. Ja tak. Uh-huh. A skôr by som sa zameral na to, aby čiapka mala podšite nejakým flisom po tom vode, uh-huh. vieš. Uh-huh. To je príjemné, aj keď to sa uh-huh. aj podá, je to nehryzia tak. Uh-huh. A čelenka je rôznorodá. Proste bude to od firmy Buffte Tunely, ktoré sú už dneska aj z recyklovaných materiálov, čiže z umeliny. Perfektne to funguje, je to príjemné. Môže to byť Coolmaxové nejaké čelenky, ale tam je toho strašne veľa, ako o tom sa môžem baviť, koľko chceme, ale vždycky to skončí, vieš, že o dizajne. Takže ja chcem ružovú, tak nakoniec toho bude ružová, presne ak tieto ružové lyže, tieto úplne. Áno. Rukavice, syntetika, merino. Rukavic dvojotrojo, tam základná vrstva rukavic, ja mám rád nejaký flis. Tak, mhm. tak. Merino by som skôr zvolil ako už tepelnú izolačnú tenkú mikrorukavicu, ktorú vkladáš do hrubej rukavice. Mhm. Hej, čiže to do štandardnej, ako keby lyžiarskej, tak to nazvime. Také hrubšej. Mhm. Takže tenká rukavica, v ktorej vieš manipulovať s paličkami, zapnúť si bundu, ja neviem, mhm. prácku niekde, hej, na batohu, alebo šnúrky zaviazať. A už keď zase sa dostaneš do tých vyšších poloh, alebo do väčšej zimy, alebo už ješ dole kopcom, tak hrubšie rukavice, mhm. tam mhm. je zase veľa rôznych materiálov, ale najzákladnejšie vyplnené sú umelým vláknom. No jasné, potom máš kombináciu umelé vlákno perie, alebo uh-huh. len pérové.
tie perové sú trošku háklivejšie na ten odier, zatrhnutie a tak. Ale rukavice takisto minimálne dvoje do batoha. Dvoje. No a možno by som povedal ešte ja z mojej vlastnej skúsenosti, že ľudia môžu mať dobré rukavice, môžu mať aj tri páry, ako hovoríš ty, ale napríklad my sme boli na chopku, kamaráde, my sme išli z Demenovskej doliny hore na chopok. No. Ja som bol klasicky iba v takto v rukách a myslel som si, že hore, keď bola taká kosa, že mi postačia jedny rukavice. Mne skoro ruky odpadli. To znamená, že vždy si dávajte bacha na to, že ruky musia byť stále v teple. Potom, keď vám je zima a zrazu si myslíte, že vás to rukavice zahrajú, nezahrajú. To je periféria. Není šanca. A tá studená, tak. Tak to je brutál, hej. A zase zo zimného lezenia. Ty furt, tak, keď tak. Lezeš cepinmi, tak máš ruky vyššie, tým pádom ti to odkrví. Odkrvíte to všetko. Keď ti proste zamrznú ruky a potom naspäť sa prekrvujú, to je bolesť na odpadnutie. Yeah, že to yeah, nezažil yeah. Nevie. A veľa napríklad báb má problém proste s prekrvením končatín, hej, že tie periférie sú fakt studené, tak to je niekedy aj na turistiku hore kopcom, proste hrubé rukavice, ja to lebo isté. Sa poznajú, vedia. Mm-hmm. Takže... Nielen báb, ale aj chlapo, pretože ale ja mám problém. Tam je výhoda mať tie tenké merino rukavice ako vložku, hej, mm-hmm. do rukavice aj tej, dajme tomu, tenšej polartekovej mm-hmm. a predídeš tomu chladu, že budeš mať pravda. Citlivú rukavicu, ale predídeš tomu. Takže v podstate na takú štandardnú zimu nie taký úplný extrém na hrebení nízkych tatier, takže vlastne ten základ, tú tenučku merino a na to nejakú flísovú polartek alebo takéto veci, no, po prípade sa to ešte dá nejakým spôsobom. No a čo je ešte dôležité? Na zimu sú teda topánky, hej, lebo však to nás spája priamo s trailom. A topánka zase predchádza ponožka. Tomu sa dostaneme tiež samozrejme. A to, kokšo, to je taká dilema. To je, je to obrovská dilema. To sme sa vlastne o ponožkách sme už mali podcast, že Miloš? Áno, priamo so slovenskou spoločnosťou Fiel, kde oni samozrejme odporúčali jednoznačne merino ponožky. So samozrejme zhrubnutou petou. Jednoducho, ako sa to všetko zostrečom a tak ďalej, ako sa to má vyrábať, ale dajme tomu, môžeš povedať ty pohľad, aký máš, pretože 100 ľudí zase, že Miloš, 100 chutí. Čiže aké ponožky by si... Dobre, začneme ponožkami, poďme na topánky, poďme na ponožky. To je alchymia, ja mám doma takýto šuflík s ponožkami a furt sa v tom hrábem, že chcem zobrať a beriem dookola tej istej. Takže proste aj tým zákazníkom, ako... Takisto, hľadajte to, čo vám sedí a keď nájdete, čo vám sedí, tak si toho kúpte trojmo, štvormo. Lebo proste budete fur elaborovať a budete nespokojení. Takže to ponožky sú základ a samozrejme v letnom období, keď je teplo a tak ďalej, tak tam to neriešiš. Tam si zoberieš aj komaxovú syntetickú ponožku, respektíve tenké merino aj. Ale v tej zime je to základ. Ty potrebuješ ponožku, aby hriala, ale aj sala pot. A teraz potrebuješ ponožku len na 3 hodiny, alebo potrebuješ ponožku na 3 dňový trek. Čiže to sú také veci. A, proste stredne hrubá, hrubá ponožka. Vysoká, stredná. Záleží od toho, ako máš vysoké topánky. Hej. Ako na tú zimu sú tie topánky zhruba, dajme tomu, trojočkové, hej, vyššie. Tak, tak, tak. Ponožka by mala byť do pol litka. Do pol litka. Ďalšia vec, výška ponožky záleží aj od toho, napríklad, aké spodky používaš. Ak používaš klasické trišvrťové spodky, ktoré končia pod kolenom. Ja, takéto kolenačkové myslíš v podstate. No, aha, tak tam potrebuješ pod kolienku, ano. Aby sa to prelínalo. Áno, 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 áno. Ak sú to klasické dlhé spodky, tak potrebuješ tú ponožku vyššiu nad topánku, aby ťa sa kraj topánky nerezala a tak ďalej. Áno, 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 áno. Starí otcovia nosili dvoje ponožky, hej, základná tenká, A potom odvodňovala pot, aby držala nohu po kope, keď by prišla aj k nejakému treniu, aby bola proste tá noha chránená tou druhou ponožkou. Aj s týmto sa stretávame, že proste sú stále zákazníci naučení na dvojo ponožek. Na dvojo ponožek? Áno. Ale a vyhráva vlna proste v zime. Takže... Ako hovorí Fiel Melino, merino vlna, jednoznačne, áno. No a poďme na tie topánky. Samozrejme, tam sa to bude diverzifikovať, že pokiaľ sa pohybujeme v snehu alebo nie v snehu, hej. Lebo napríklad ja nosím cez zimu, pokiaľ nie je sneh, nosím klasické bežecké trailové boty, hej. Možno niekto by povedal, že mi v tom bude kosa, ale keď sa človek hýbe, tak je to v pohode, pretože to nosím v kombinácii s merino ponožkami. Takže ty nám môžeš vlastne povedať, teda keď máme sneh a keď nemáme sneh, že akú obuv priatelia naši mali voliť. Tak si povedal, ty v podstate, dokiaľ není sneh, stačí aj tá polovičná topánka, hej. Zase tiež nosiť do hor polovičnú topánku alebo vysokú topánku, to od strašne veľa aspektov to záleží. Máš problém s členkami, si na toto citlivý, že ti proste vyskočí členok, tak potrebuješ mať fixovanú topánku, ale proste, alebo ak máš minimalizmus, tak si vysokú topánku v živote nedáš, budeš aj v zime chodiť
s, dajme tomu, trailovou botaskou, s Gore-Texovou membránou, dáš si na to krátky bežecký návlek, elastiaky, asi vystačený, hej. Ale ten bežný turista v podstate, keď si zoberieme, že v tom zimnom období ide po klasicky vyšlapanom turistickom chodníku a nebude sa brodiť niekde v nejakom zafúkanom nafúkanom snehu chodník, hej, pretlačávať si stopu sám, tak mu stačí topánka, ktorá má kožený zvršok. Kožený? Gore-Texovú membránu, dajme tomu šnurovanie na tie 2-3 očka. Áno, a áno, ideálne používať proste turistický návlek, hej. Turistické návleky, jo. Je chránený aj členok, tým pádom není ti kosa na tú časť. Ak by si aj potreboval niekde odskočiť mimo chodníka, hej, že fakt potrebuje spraviť pár krokov v hlbokom snehu, tak ti nenapadá sneh do topánky, lebo to je tiež dosť veľký problém, hej. Nohavec sa ti vyhrnie, šup a už tam... Ale napadla ma jedna vec, počúvaj. Šup batok, sadnú na batok, vyzúť. Počúvaj, jedna vec ma napadla, keď si spomínal ty, kokso, tu tie návleky, ne? No. Že keď nosíš mačky, buď automaty, poloautomaty, tak možno si neurobíš takú dieru do nohy. Lebo my sme raz išli, tak kamarát, vlastne sme schádzali na chatu pod chlebom a troje s rovnou mačkou nemal akurát návleky rovno do lítka, takže možno aj v tom sú dobre tie návleky, keď nosíte, že to je to troška, aby ste mali menšiu dňuru v nohe. Ale ideálne, keď tie návleky si dávaš na začiatku túry, to... keď sme si na veľký polom v toho snehu, až a návleky sme si dávali v polmetrovom snehu, mokrý, ale potom si povedal, že máme aj návleky, treba si vydať v každom prípade. Ale to je brutálne, lebo ty skočíš mimo snehu, nabere sa ti sneh do topánky a teraz ty si povieš, že to roztopím, hej? Hej. Ale pár krokov, sneh sa roztopí, ale máš mokrú ponožku. Tak tam proste netreba čakať, hneď zastať, presne, vybrať ten sneh, nech ti nenavolí z toho ponožka a ísť ďalej, hej? Napríklad ja som sa naučil nosiť návleky nie na nohavici, ale pod nohavicou. A pod nohavicou. Ak máš nohavicu, normálne bez patentu dole, že má voľný komín, tak ty si dáš tu ten návlek akoby na tú podkolienku alebo spodku, no, a nohavice dáš až navrch. A ten návlek chodí krásne po nohavici a neobmedzuje ťa v pohybe. Lebo ty keď si dáš ten návlek a zabiješ ho na lítku, stiahneš ho gumičkou alebo popruhom, tak tá nohavica je pod ním a ona pracuje. A potom sa ti tu nazberká, nariasí a máš to je pravda, ako... To je pravda inak. Hej, takže hej, ten návlek je perfektný. Nevidno ho, uchráni to isté, ako možno si roztrhneš teraz skôr nohavicu ako návlek, ale tak už budíš, hej. Ale hlavne to perfektne pracuje, vieš. Úplne super to chodí, hej. Takže toto je pomerne, priatelia, dobrý ťahák. Priznám sa, že toto som ešte nepočul ani ja po 14 rokoch. No to tak... vyskúšaj, uvidíš. Vyskúšam to určite. No takže skúste si to aj vy a keď to hovorí teda Mišo ako dlhoročný predajca outdoorového oblečenia, tak asi fakt to bude pravda. Ešte on to pripomenul takúto reláciu, ktorá bola tesne pred ukončením predchádzajúcej éry, alebo ešte aj tesne potom bežalo, to bolo také, že cvičme v rytme. A tam nosili také oblečenie, že nosili kvázi spodné prádlo na... Ja vlastne, hej, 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 a na vrchnom. A toto mi tiež tak pripomína, že by to mohlo byť niečo takové. Ale pristavím sa ešte pri jednej veci, že toto všetko, o čom sa tu bavíme, tak keď sem príde zákazník, ktorý ide na túru alebo chce sa venovať zimnej turistike a povie, vybavte ma, vybavíte ho. Ja sa, že ho vybavíme. Presne tak. To ako bola inak, to ako bola moja otázka, došiel som sem, môžem tu u vás minúť 5000 eur? No jasne. Nie, problém. Míša vás vybaví. Nesmieš toho zákazníka zmiasť. To znamená, že veď si pozrite, hej, tu máte 10 batohov a vyberte si. Proste pýtať sa, na čo to chcete, kam s tým chcete ísť, čo s tým chcete robiť. A dať mu na výber 2-3, on si nájde v tomto svoje, povieš výhody, nevýhody. A fakt ako vieme vybaviť človeka proste od hlavy po pety, hej. Neraz príde zákazník, ktorý povie naozaj, že idem teraz na trek do Nepálu a potrebujem toto, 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 toto a naozaj mu to vieš zložiť na stôl a odíde, hej. Nie vždy samozrejme natrafíš to, lebo niektoré veci sú proste špeciál a naozaj sa predá a trvá 3, 4, 5, 6 dní, kým to doplníš, ale vieš to aj na objednávku, hej, poreš toho zákazníka, ale na 99% proste vybavíme zákazníka. No, od hlavy až po paty, ako sa hovorí. To, čo mňa zaujalo na tejto predajni, že od pondelka do nedele máte otvorené. No, a to ešte sviatky. Medzi 9. a 6. A to ešte aj sviatky. Ešte aj sviatky. A jedno z rokov nemené. To také, akože klobúk dolu, ako, to je fakt to asi sú limity, nápor. Vieš, my sme si nastavili pri podnikaní, alebo na začiatku proste toho podnikania limit, hej, že proste od ktorého nechceme ustúpiť. A toto bolo ono, otvorené denne, to je aj vlastne naša filozofia, hej. A tým štýlom ideme. A dokonca ešte tým, že je proste v zákone možnosť, že keď majiteľ prevádzky je na predajni sám, nie je tu zamestnanec, tak môže byť otvorený aj cez sviatok aj v malom obchode. Hej. Takže dokonca by sme tu proste aj cez sviatok. A keď som to rátal, tak na rok 24 to vychádzalo možno, že sme zavretí iba 7 dní. Hej.
A to je veľkým bonusom, lebo ideš na túru, nezastavíš sa, keď ideš tam, ale spomeneš si niečo na túre, že ti chýba, prípadne si niečo stratíš, ako sa môže stať, alebo poškodíš. Tak zavítaš. Ideš z túry, v nedeľu po obede sa vraciaš, že neviem, z Brezna, alebo cez Čertovicu prechádzaš, tak vieš, že tu je obchod, ktorý je do 6. otvorený, kde ťa obslúžia. Prvé na čo myslíš, že Geošport? Tak... A našu podoge o športu. Ja to musíš aj pro reklama Insta, vieš, vyskakujem si. V tomto momente nepoznám iný obchod, ktorý bol takto otvorený v podstate a takto dostupný vedľa hlavnej cesty. Ani ja, no. Vieš, že sú samozrejme v bratislavských centrách alebo v iných centrách Slovenska sme otvárané obchody. Otázka však je, či sú naozaj tak špecializovaní, ako je tento obchod. Áno. A druhou otázku je, či ti aj vedia poradiť. Lebo ja, čo mám skúsenosť, tak bol som naposledy v Bratislave niečo hľadať a pýtam sa toho chlapika, ktorý tam bol, že prosím pekne, toto hľadám, toto potrebujem. Hej, a to sa na čo používa. No tak už som vedel, že nekúpim. Že není zle. Že je zle, tak. Je veľmi ťažké, keď sa ma spýta on, na čo to používame. Takže to sa tu na nemôže stať. Ale ešte blížime sa pomaličky k záveru. Mne tak napadla taká séria krátkych otázok, že najraritnejší zákazník. Za to obdobie. Áno. Neviem. Fakt neviem. Ako každý jeden je svojím spôsobom raritný. Včera bol pán, ktorý proste si kupoval topánky. A bol celý čas vysmiatý, vieš, a on, ježiš, prepáč, že sa tak smejem, že my sme tak dobre naladení, ale ako prirodzene dobre naladení, hej. A ja hovorím, že to je fajn, že si zoberte, že teraz je tu zákazník, ktorý si skúša to pánky a nepovedal ani slovo, hej, vy ste nasmiatí, vysmiatí v kuse, hej. Raritný zákazník, 75-ročný pán, ktorý behá, ktorý funguje, chodí po horách, hej, to je proste super, to je extrém. A raritný zákazník, ty, ja fakt neviem. Kto je lepší zákazník, žena alebo muž? No. Spolu. Chlap vie, čo chce. S tou ženou treba trošku viacej pracovať. Viac komunikovať, že? A... To hovoríš, dobrý zákazník si poznal moju manželku. Toto. Dobrý zákazník je práve tá žena vtedy, keď takisto, že vie, čo chce. Že odpalí ti dekel, hej, že toto chce mať. Fakt, že ver si, že to na čo chcete? A potom ťa dostane, že dve na čo to chce, hej. No. Máš ďalšiu rýchlu otázku? A ja s tým raritným zákazníkom to ako... Neviem, to je ťažko, čo? To je ťažko, to sa nedá. To je ťažko povedať. Nízke, ne? Nízke topánky Gore-Tex bez Gore-Texu. Áno, nie. Bez. Super. Rýchla otázka, máš ešte nejakú rýchlu otázku? To už si mala túto otázku predtým, než sme sem došli, že či bez, alebo... Áno. Ja som vyznávačom toho, že radšej s tou vrstvou, ktorá tam má byť. Rýchla otázka ešte. Hej, napadla mi jedna, že povedz nám takto na záver, takéto očakávanie na túto zimnú sezónu, nie z pohľadu obchodníka, ale z pohľadu turistu, z pohľadu skialpinistu a podobne. Aké máš nejaké? Počkaj, jak to myslíš, že očakávam? Kam sa chystáš? Akú máš predstavu? Ja kam sa chystám? Áno. Ak sa dostanem aspoň raz do Vysokých Tatier na nejakú túru, prechod z nejaké sedlá, tak to bude fajn. A nemám a ďalšia vec, ktorú by som chcel, vrátiť sa k lezeniu ľadov. To by som chcel. A to je asi všetko. A prajem si, aby bol sneh. Proste nech je od decembra sneh, lebo nebude sneh. Ty kokšie, ideš ho preč? Ja bez snehu až do apríla, poprosím. Jasné, Peťo, snehu sa posúva. Posúva sa to stále. Je to ale mimochodom, na chate pod hrbom ešte nebola sezóna, kedy tam nebol sneh. Hej. Napríklad, to sme tak sa tiež dozvedeli. Viac ako 1050 metrov nad morom, 1087. Tak. Ako keď to vysneží, takisto, že proste od toho Čelienca sa... Očelenca. Tak tam normálne, proste je to aj perfektná základná príklad, túra aj pre skialpinizmus, že s deťmi, vieš. Je tam zvážnica, ktorú sa vieš vrátiť, zobrať si boby, sánky, takisto sa tam dá, je to ako super, len... No keď hovoríš o tých túrach, najobľúbenejšia turistika, alebo najobľúbenejšia trasa, tvoja, poď. Si sa do toho dostal, túra, turistika, poď ho. Čo ti tak utpielo, že ktorá trasa, že je to fakt mega? Môže to byť Ladopád, môže to byť Ferrata, asi... alebo... Ja aj, tak potom Ferrata Martinské hole. Tak, super. Dobre, myslím, že sa blížime k záveru, keď sa tak pozerám na čas aj na to, čo sme chceli prebrať, to sme už prebrali. Ano. A ešte na tú zimnú to... turistiku sme zabudli. Lekárnička do Batoha. Lekárnička jednoznačne. Pravda. Turistické paličky, lavínový vyhľadávač. Turistovia, kde? V Tatrách. Ako, a v Tatrách. Keď ide do exponovaného terénu, hej? Tak. Reťazkové mačky alebo normálne mačky. Nesmeky? Jop. A potom termoska.
proste s čajom. To sme spomínali s tým rumom, čo si hovoril, to bola sranda samozrejme. Klasický čaj iba, hej. Ja, ale stále je to taký iný šmrc, už len keď dáš kvapočku rumu do toho čaju, tak je to úplne čo iné ako normálne. To máš pravdu, lebo je to aspoň nejaká iná chodia, keď si dáš do vody magnesko, hej. Dobre, Mišo, super, ďakujeme ti za mnoho informácií, ktoré si poskytol nám, čo som sa aj ja niečo dozvedel, ako bolo to s tými návlekmi, to som fakt sa priznám, že netušil. A predpokladám, že aj naši počúvajúci a sledujúci si odnesli z tohto rozhovoru, myslím, že mega veľa informácií. Budete určite dobre vybavení na zimu, takže treba vrstviť, treba voliť správne materiály, pokiaľ vám niečo samozrejme chýba. Nie je to platená reklama, zbehnite do Geošportu, povedujú sa vám individuálne, čo je dôležité. Vo veľa predajniach, veľkých predajcov to tak nefunguje. Všetci si, ja by som povedal kľudne aj podniky, ale nebudem sa v tom nejako rýpať, mám osobné skúsenosti. Takže toto bol Mišo z Geošportu, ktorý nám povedal fakt veľa informácií. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne, pekne, Mišo. Ďakujem, ja. Sme radi, že si našiel takto na nás čas. Som povedal, že počas týždňa, lebo ja už som úplne zmagorený. A dneska je sobota, mimochodom. Sobota a pol osme, ale pracujeme v podstate všetci traja, takže tak, dobre. Dobre, takže toto sme mali teda rozhovor, no. Ja, Miloš, ďakujem aj tebe, Mišo, teda, že sme to dali takto správne dohromady. Máme krásnu kulisu, že priatelia? Musíte už hrať aj sami. Farebnú, dokonca s parádnymi ruksakmi. No a najbližšia epizóda podcastu potom bude presne o 2 týždne. Ja verím, že to zbehne ako voda. A tentokrát vystredáme Miša za niekoho iného. Predpokladám, že to bude tiež veľmi zaujímavý hosť. Samozrejme z outdoor oblasti. A možno ešte Miloš vám niečo chce povedať takéto na záver. Ďakujeme Michalovi, ďakujeme Peťovi. Sám sebe ďakovať nebudem, vidíme sa na budúce. Takže čaute. Ďakujeme tebe. Čaute všetci, čaute.